16 veľkých cien za nami, 8 pred nami. Šieste preteky bez víťazstva Maxa Verstappena. Oskar Piastri ukázal, že Lendovi Norrisovi len tak neuhne a McLaren nám zatiaľ predvádza, ako pomôcť konkurentom v boji o titul. Vítajte pri sledovaní 32. epizódy Boxovej uličky denníka N v tomto roku. Ja som Laco Urban a rozprávať sa budem s dlhoročným štatistikom a fanúšikom Formuly 1 Alešem Norským. Aleš, Aleš vítaj. Ďakujem za pozvanie ako vždy. Som veľmi rád, že si, to, zdravím že si to pozvanie prijal. Teda. Dnes to bude opäť aj s fotkami od slovenského fotografa Ivana Oleho, ktorý bol priamo v Monze. Verím samozrejme, že vás tieto fotky potešia. A opäť pripomeniem, taká povinná jazda. Ak nechcete prísť o žiaden z našich podcastov, prihláste sa na odber našich videí na YouTube a zapnite si aj upozornenia. Sledovať nás môžete aj na, aj na niektorej z podcastových platformiem, No a okrem toho nás nájdete aj v, aj v aplikácii denika N a samozrejme na sociálnych sieťach. Pripomínam vám našu facebookovú skupinu Boxová ulička, kde môžete po každých pretekoch hlasovať aj o e, ocenenie Jazdec dňa. Takže dá sa tam dozvedieť všeličo zaujímavé a občas je tam aj nejaké to hlasovanie v anketách. No ale poďme mi pekne k tomu, čo sa dialo počas posledných dní v Monze. Ja som sa na tento víkend veľmi tešil, musím povedať, pretože Monza to je jednoducho klasika. To je, to je jednoducho klasika, zopakujem to. Mám, mám veľmi rád tu tráť, aj, aj z mojich gamerských časov som veľmi rád jazdil na, na tomto okruhu. A vlastne už týždne dozadu sme videli na sociálnych médiách zábery z Monzy, kde vlastne prebehla rekonštrukcia aj preasfaltovanie celého okruhu. Bola taký veľmi mierne upravená prvá zákruta, tá šikana, ako keby trochu rozšírená. Videli sme nové obrubníky a investície za 21 miliónov eur, zhľadli aj ďalšie úpravy, ktoré si televízny divák na prvý pohľad možno nevšimne. A dôležitým faktorom bol asfalt, ktorý okrem toho, že bol tmavší, ako ten predošlý, tak mal aj trochu iné, iné vlastnosti. A otázne bolo pred týmto víkendom, aké veľké problémy budú mať vlastne tými s prehrievaním pneumatík. Vymenený bol aj podklad, alebo podložie v niektorých častiach, preto si jazdci museli zvykať na mierne iný sklon trate. Takže na jazdcov čakali výzvy, Uh, a musím povedať, že niektorí ich zvládli dobre, iní možno o čosi horšie. Ako, ako hodnotíš napríklad tieto zmeny okruhu, alebo na okruhu, ty Aleš? Težko říct, ja možno jenom bych, to je, si říkal, Monza speciálni a tak dále. Ja som byl na Monze v roce 1983, takže ja. ešte za bolševika. <laughs> A to bylo, to bylo něco, jako to, to já jsem sám tomu nemohl věřit. Ale to jenom tak na okraj. E, co se těch změn týče, podle mě ta šikana první je dost nešťastná. E, samozřejmě ona tam dřív nebyvala. E, to bylo po, po té velké cenie v roce 71, kdy se všichni více menej lekli toho, jakou rychlostí to proběhlo tak oni, oni, zavedli šikanu. I když ty první dva roky, to bylo jenom takové, oni vlastně na jedné straně tu, trať, trať zúžili a na, potom ji zase zužili na druhé straně trati, takže to byl jenom takový rychlý cik-cak, ale i v těch letech 72 a 73 bylo, se to, což si lidi asi neuvědomují, že po startu oni mohli tu šikanu ignorovat, jo? mohli jet rovno. E, ona tam byla vyznačena jenom tak nějak. Jako, a to si myslím, že by možná neškodilo ani teď, zvláště při velikosti těch vozů, i když je pravda, že až na toho rasla, to tam všichni nějak zvládli, projeli, ale mě ta šikana přijde příliš, příliš ostrá, na to proste, možná, ja neviem, oni chcú spomaliť tie auta v nájezdu do tak kurvy grande, ale neviem, přijde mi to trochu nešťastné řešení a tady ty úpravy to nějak nezmienili. No. A inak to, že si piloti museli zvykať na iný sklon a iné obrubníky a tak... No tak chudáci piloti, no tak já nevím, ty si Ty si novinář, ja si myslím, že každý deň si musíš potýkať s niečím nečekaným. Tak Takže ako, to ja bych až tak neřešil. Ako, no. Ale je dobré, že si spomenul tie obrubníky, pretože kritizovali ich viacerí jazdci, napríklad Ricciardo. On pochválil nový asfalt a o tých nových obrubníkoch povedal, že, že vlastne podľa neho tieto nové obrúbníky vzali Monze taký old charakter v niektorých tých miestach a priklonil sa k tomu napríklad aj Cunoda a Russell a niečo podobné povedal aj bývalý pilot aktuálny predseda asociácie jazdcov Alexander Wurz, ktorý prezradil, že vlastne v hromadnom čete jazdcov sa o týchto zmenách veľa diskutovalo. A Wurz tvrdí, že tie doterajšie obrubníky, ktoré tam boli, si vyžadovali od pilotov ako keby takú väčšiu precíznosť pri prejazde, zatiaľ čo tieto nové ploch, také ploché obrubníky uh, umožňujú jazcom ako keby menej tej precíznosti. Ale, ale čo, čo je možno... Uh, no to ja akože uh, odtiaľto zo stoličky pred počítačom neviem, uh, neviem teda v žiadnom prípade no, vyhodnotiť. To ani ja samozrejme, ale dosť mielo potíže ako... No. a skončilo niekde ve štierku a tak dále, tak možno trochu viac preciznosti by sa im hodilo teďka. No a Russell s Richardom vraveli, že im najviac vadí taká, ako keby taká minimálna úroveň konzultácie pri vykonávaní týchto, takýchto zmien a Wurz povedal, že asociácia jazdcov by bola potešená, keby vlastne ľudia, ktorí rozhodujú o týchto zmenách ich možno konzultovali práve s pilotmi F1 alebo teda s asociáciou, pretože Wurz tvrdí, že v tomto prípade by ušetrili nemalé peniaze a zachovalo by sa aj takéto dedictvo okruhu, tá old schoolovosť, keď to môžem tak povedať, lebo aj Carlos Sainz po piatku vlastne vravel, že toto je taká nová Monza a že v aute sa cíti úplne inak. No vravím, ja to neviem posúdiť, ale ja len vlastne uh, replikujem to, čo povedali uh, piloti. Tak piloti sú asi nejpovolanější o tom mluvit, ale, ale nevím, já jako divák jsem neviděl něco, chvála bohu, že tu Monzu ještě máme, je to jediný opravdu rychlý okruh, tady strašně chybí další trať podobného charakteru, ako mm. jako byval starý Ester Eichring třeba, e, ale jako no tak jo, no, ale tak je to pro ně nové, Nevím, jestli. jestli ne, Neměl jsem pocit, že by to charakter té Monzi nějak zničilo. A co se týče GPDA, jako Grand Prix Drivers Association, Já si myslím, že si za to můžou sami, že je nikdo nekonzultuje. To je ne, neviditelná organizace, nikdo ani pomalu neví, že existují. Když se toho Alex Woods já nevím, před deseti lety nebo kdy chytil, tak to všichni aplaudovali, že konečně GPDA bude mít nějakou váhu zase, protože v 60. a 70. letech GPDA jako mluvilo do věcí. Jo? E, a, a, takže nevím, no, já si myslím, že oni se sami někde zahrnuli do kouta. Já nevím, co oni řeší, nikdo to neví. E, tak ja myslím, že je na nich, aby sa zviditeľnili, aby získali nejaký respekt. Zajímavý pohľad, musím povedať. A takto, keď o tom hovoríš, tak si uvedomujem, že, že tak istý čas som o nich teda nepočul, teda o tejto asociácii, že by niečo o no, Roky, roky. A to, je, to je pravda, áno, áno, áno. FIA predložila DRS zónu na cieľovej rovinke, myslím, že o 103 metrov, čo myslím si, že pomohlo ešte viac predbiehaniu, to sme videli, sme toho neurekom. No ale ten nový asfalt uh, vyvoláva také, alebo vyvoláva také otázky, že ako to vlastne jazdci budú zvládať. A videli sme, že, že viacero z nich malo problémy, napríklad v nájazde do zákruty Alboreto, teda do niekde, niekdajšej paraboliky. No ešte vo štvrtok sme videli veľmi nezvyčajnú vec. Bernd Mylander jazde safety caru to v nájazde práve do tejto zákruty poslal do bariér, ono v podstate na začiatku okamžite som čítal, že to bola jazdecká chyba a že jednoducho urobil jednoducho chybu jazdec, ale potom sa objavili aj také názory alebo komentáre, že Mylander sa rozhodol, že auto pošle do šmiku a potom do bariéra, aby čo najviac znižil riziko zranenia, pretože tam mohla byť nejaká, mohol tam byť nejaký problém s brzdami, ktorý keby skončil takým čelným nárazom, nárazom do bariér, tak to by bolo určite oveľa horšie. On aj spolujazdec boli v poriadku, čo je dôležité. A celá vec je v štádiu vyšetrovania. Teda aspoň ja mám posledné informácie, ktoré keď som dohľadával, tak mám takéto, že vraj sa ešte nevie, alebo teda možno sa vie, ale verejnosť ešte nevie, že o čo tam vlastne šlo pri tejto nehode. Celkom nezvyčajné, Ja si nepamätám, kedy takto safety car havaroval. Videl som nejakú fotku, to už bolo veľmi dávno, už myslím, že nejaký Mercedes, taký, taký postarší, bol bol s tým vozidlom, ale neviem, ktorý to bol rok, bolo to už dávno. Neviem, ja myslím, Mylander tam jezdí co 25 rokov, tak možná miel nárok na jednu takú... Určite, určite, súhlasím. Tady samozrejme, ja teď už si nespomenu, v krem to bolo roku, v 90. letech, když ta, tá Tatrovka... Tatra 613 sanitka vrazila, to byl myslím takú Inue, nebo jak se menoval, zrazila přímo pilota. To už si ani nepamětám. Ne? Ne. Ona tam přijížděla, on to a Inue, myslím si, že to byl Inue, vylezol jako z vozu, on tam zastavil trati a ta sanitka, to bylo v Maďarsku, se tam přiřítila. A nejak to nedobrzdil a srazil toho pilota, proste srazil. Ten štýl na, na čelní sklo, ako. Určite tu si... je to na YouTube, tak si to najdi. Okay, teraz je to zvláštne, že sa smejeme z toho, že niekoho zrazila sanitka, ale on, on to potom ako rozchodil, dúfam, nejako. Jo, ne, tam, všetkým bych to nebral tak humorne, kde sa to stalo. No tak určite si to no, pozriem potom tomto po podcaste. Ale je to na YouTube, no. Tak, tak toto si pozriem, to určite je jedna z najväčších kuriozít, čo sa týka to to je takýchto vecí. Uh, prejdeme asi k týmom. Začneme, no nemôžeme začať iným týmom ako Ferrari. Týmto týmom sme začínali pomerne dávno, no v máji po Monaku, kde takisto vyhralo Ferrari. No a po tejto sezóne Ferrari končí spoluprácu so spoločnosťou Santander, nahradí ju banka Unicredit. To sme sa dozvedeli v posledných dňoch. Ferrari predstavilo novú podlahu aj mnoho ďalších komponentov. Myslím, že dovedna 9 uh, komponentov, respektíve vylepšení. No a Charles Leclerc naznačil už v prvom tréningu, že s Ferrari možno treba počítať, pretože v, v FP1 skončil druhý a po piatku bol taký spokojný. Uh, Pamätám si, že Alonso nedávno povedal práve to, že on si myslí, že Ferrari bude najrýchlejšie v Taliansku a Singapúre okrem iného. No a vtedy som si tak hovoril, a v podcaste sme to riešili, že, že hej, že naozaj, že, že Fíha, veď ten McLaren má taký náskok a vedie, vedie tam Red Bull, síce sa trápi, ale je tam Red Bull, je tam Mercedes. A keď som sa pozrel na tie nedávne výsledky Ferrari v Monze, tak naozaj im sa tam darí pochopiteľne to domáca tráť a tak ďalej. Tak im sa tam darí viac možno ako, ako inde. A napokon sa ukázalo, že tie Alonzové slova, že Ferrari bude najrýchlejšie v Monze a Singapúre, tak v Monze nedalo by sa povedať, že by boli najrýchlejšie, ale napriek tomu to dopadlo veľmi dobre. No Leclerc bol teda po piatku očividne spokojný, v sobotu v FP3 skončil na starých softoch, tretí v kvalifikácii, on sa netajil tým, že chcel pole position, napokon štartoval štvrtý, bol veľmi nahnevaný, že to pokazil v prvom sektore, povedal po sobote, že vlastne nerozumie autu, že nerozumie, čo sa tam stalo. No a potom v pretekoch prišla taká zvláštna vysielačková komunikácia. Na začiatku vlastne po zastávke boxoch sa tak rozčulené pýtal, že prečo šiel do boxov, keď na nich superi spravili undercut. Ale myslím, že v cieli bol týmu naozaj vďačný, ďakoval do pretože tá skvelá stratégia, jeho fantastická jazda na tých starých pneumatikách mu zabezpečila výďastvo. Vidia uh, musím povedať, že nečakal som, že Leclerc vyhrá Monze. Možno, že nebolo to, že nereálne, ale myslel som si, že to predsa len uchmatnú pre seba McLareny. Jako myslím si, že málo kdo to asi čekal. Samotný Lekler, pokud vím, tak před závodem řekl, že by potrebovali zázrak na něco takového. Ale jo, zázrak se stal. Oni, oni Prosti využili té situace, která se jim naskytla a, a to bylo perfektní. Protože že jo, tím, že vypadl ten rasl, tím, že vlastně se špatně kvalifikoval Hamilton, který měl asi na pole mm. position, A tím, že tomu Red Bullu to opravdu nejelo ani na to, aby byli v té první čtyřce nebo něco, tak prostě, jako já si myslím, těžko říct s tou první zastávkou. Oni samozrejme reagovali na to Norise, což jim nevyšlo, ale Sainz ten zůstal další 4 kola nebo kolik na těch gumách a skončil čtvrtý. Takže možná i ta zastávka v těch boxech potom v nějak v rámci toho vítězství byla perfektne načasovaná, i když vlastne náhodou. Je to, je to prostě, říkám, oni díky tomu, že tam nebyl ani Russell, ani Hamilton, ani Verstappen, tak ten závod se vyvinul tak, že oni vlast, ten Leclerc vlastně nemohl skončit horší než třetí, i kdyby zastavil v těch boxech, i kdyby nezastavil a ty dva McLareny ho předjeli. Takže tam dávalo pak smysl to zkusit a určitě to nebylo plánované podle mě. U Sainze si myslím, že jo, že tam jako nějak to vsadili na tu jednu zastávku v boxech, ale nakonec to nestačilo na ty McLareny a ten Leclerc příležitostně prostě se to povedlo. Ja, já, mám pocit letos a během těch posledních závodů především, že my vlastně konečně máme toho Leclerca, kterého nám slibovali někdy už před pěti lety, e, protože fakt jezdí dobře, poslední tři závody, třetí, třetí, první, a já si myslím tak nějak soukromně, že ještě loňský Leclerc by jedno z těch umístění na bedně nějak spackal nějakou hloupou chybou, jako, které on, on vždycky jednu i dvě, spíše dvě chyby za sezonu udělal takové dosť prostě ne, ne, nevinucené, a, ale letos, letos, je to, myslím, iný Leclerc a je to konečně Leclerc, jak ktoré kterého nám slibovali. No. Frederik Vasser vlastne po pretekoch dostal otázku, že či, či tu jednu zastávku plánovali a on povedal médiám, že áno, že oni, oni s tým išli vlastne do pretekov tak a že ich dáta ukazovali, že je to možné, ale či to tak naozaj je, alebo či to je už len nejaké popretekové vyjadrenie, ťažko, ťažko to hodnotiť a každopádne po skvelom výkone domáce víťazstvo prvé pre Ferrari a Leclerca od roku 2019. Teda Leclerc vyhral doma v Monáku, ale myslím, že Leclerc vyhral v Taliansku aj v roku 2019. Siedme víťazstvo pre Leclerca v F1 je na delanom 40. mieste s Renem Arnom a Juanom Pablom Montoyom. Je to prvé víťazstvo pilota štartujúceho zo 4. miesta v Monze od Rubensa Barichela v roku 2002. Leclercovo 38. pódium je na, dva, delenej, pardon, je na 25. mieste a na 24. Sergia Pérez stráca len jedno pódium. Stal sa Jasom dňa v oficiálnom hlasovaní v jednotke 26% odovzdaných hlasov. No a vyhrala aj v našej Facebookovej skupine Boxová ulička, ale až 78% hlasujúcich mu dalo hlas druhý skončil Piastri s 9% a tretí Kevin Magnussen so 6%. To, to, ma celkom zaujalo, k tomu sa ešte dostaneme. No mám tu ešte dve také štatistiky, ktoré sa týkajú pretekov. Boli to 12. Eh, najkračšie preteky histórie z hľadiska času. Trvali len hodinu, eh, 14 minút a necelých 41 sekúnd. A boli to tretie najrýchlejšie preteky histórie z hľadiska priemernej rýchlosti, Leclerková priemerná rýchlosť bola na úrovni uh, 246 km za hodinu. Po zaokrúhlení, tam sú ešte nejaké tisi, uh, tisíciny, ale to už. Tak uh, musím povedať, že um, Ferrari začalo sezonu dobre, potom prišiel prepad, potom to zase vyzeralo takže že á, to je opäť tá istá, ten istý príbeh, ako takmer každý rok v tých, tých posledných rokov. A, ale toto bol výkon šampiónov, a to pritom nie som ferrarista, ja vždy tvrdím, že ja nefandím nikomu a fandím všetkým, ale tá jazda Leclerca na tých pneumatikách a stratégia Ferrari, konečne konečne sa e, e, nikto z Ferrari nebude smiať kvôli ich strategickému rozhodnutiu, práve naopak. No, říkám, ja, ja si myslím, že im trochu to bola náhoda, že im tá strategie tak spadla do klína, ale to je jedno, to je fúk. Proste, není ve Formule 1 nic co by se vyrovnalo vítězství Ferrari v Monze, nebo nejenom ve Formuli 1, v motorsportu vůbec, a ve sportu všeobecně to musí být jeden z největších zážitků. Jediné, co by to ještě mohlo nějak trumfnout, tak kdyby vyhrál Ital ve Ferrari v Monze, že Antonelli vo Ferrari, áno. To sa, Antonelli ale to se nedieje moc často. Poslední byl Lodovico Scarfiotti v roce 1966. Takže teď je otázka, co dál. Proste, jo, sezóna pokračuje. Jestli Ferrari opravdu přineslo ty, ty vylepšení, které budou fungovat, anebo jestli opravdu to prostě jim ušili na míru do té Monzy. protože tam prostě oni vždycky musí udělat něco extra. Jako no. Takže teď je otázka, jestli to bude fungovat dál nebo ne. Ale hele, říkám. Já vždycky mě se strašně líbí, když ti Ferrari mechanici zpívají tu hymnu. <laughs> ano, ano, a, a, a teď je to znásobené tím, že celá Itálie spívala Dokonce jsem si všiml, že Frederik Wasser si tam něco tak broukal pod, pod fousy <laughs> při tej italské hymne, takže to je, to je prostě nádhera. I, I, v té blbé televízi to vidieť je zážitek. A ty, mechanici a celý tým vlastne oslavovala až tak, že sa pod nimi prepadla tá, tie, tie také tie prepravné uh púzdra, ktoré majú na, na jednotlivé komponenty, neviem, či si to videl, ale takto tam sedia, ne, neviem, spievajú, neviem. oslavujú a zrazu sa to tak pod nimi prepadne, takže neviem v čom v čom balili jednotlivé komponenty a dieli do kamionov možno, že len tak, bez, bez obalov To je druhotná vec hlavne je víkeství Ale dôležité body pre Ferrari získal aj Carlos Sainz, on najprv skončil v FP2 tretí, v kvalifikácii skončil piatý a hovoril, že niečo trafilo do oka, mal pocit, že to bol nejaký komár, že mu, že mu tam robil nejakú neplechu. E, štartoval teda 5. V nedeli oslavil 30. narodeniny a preteky mu, dá sa povedať, že vyšli, skončil štvrtý, bol celku spokojný. Hovoril, že im, on povedal, že vyšiel nám risk, aj keď vlastne na druhej strane nebol to risk, pretože naše čísla ukazovali, že, že sa to dá aj s touto jednou zastávkou. No a bol to jeho najlepší výsledok od 3. miesta v Rakúsku. No a tieto body, ktoré získalo, získalo Ferrari, tak sa odrážajú aj v priebežnom hodnotení. Leclerc, áno, stráca síce na Maxa Verstappena, ak to rýchlo zráta, myslím, že to nejakých 86 bodov, čo teda je dosť. A zas Ferrari nemá proti Red Bullu až takú výhodu, a teda Monze áno, ale inak sme to až tak nevideli. Ale čo sa týka pohára konštruktérov, tak nielen McLaren dobieha Red Bull a veľmi výrazne, keďže stráca už len 8 bodov, ale aj Ferrari, pretože Ferrari stráca na Red Bull už iba 39 bodov. To je... Přesne tak, oni to tak... je neuveriteľné. Nenápadne, ...nenápadne to tam tak plíživým spôsobem, e, ako... Áno, ja, je to pravda. Stratili, proste minule v Holandsku stratili body proti Ferrari Red Bull v konstruktérech. Takže, ako jo, to není úplne vyloučeno, že by Red Bull skončila až tretí. Veru tak. No, bude to ešte veľmi zaujímavé. Poďme k McLarenu. No tu bude samozrejme o čom. Uh, papájové uh, pravidlá a tak ďalej. No, uh, Lando Norris uh, ešte pred víkendom povedal, že on býva počas týchto pretekárskych víkendov často nervózny, či už pred kvalifikáciou alebo pretekmi, že nedokáže jesť. A vraj pracuje na tom, aby túto nervozitu premenil na niečo pozitívne. Budeme mu držať palce. V FP1 skončil tretí, v FP2 druhý. A v kvalifikácii potom predviedol skvelý výkon. Piatá pole position v kariére je na delenom 47. mieste historických tabuliek spoločne s Giuseppem Farinom, Chrisom Emonom, Cleom Regaconim, Patrikom Tambejom, Kekem Rosbergom a Carlosom Saincom. A tu sa udialo to, že prvýkrát získal dve pole positions po sebe, po sebe Lando Norris. A je to prvý pilot McLarenu po 12 rokoch s dvomi pol v sérii od Hamiltona a v Singapúre a Taliansku. A tu som si zabudol napísať, že ktorý to bol rok. Tak sa ospravedlňujem, dohľadám a napíšem do komentára. Bola to jeho 160. pol, teda bola to 160. Pol position pre McLaren. V tomto smere je McLaren druhým tímom v rebríčku. Prvé je Ferrari, to je obrovský náskok, 251 a pole positions, to je teda obrovské číslo. Nori sa tešila rýchlosť, vraj bol v porovnaní s minulým rokom na rovinkách o cca 20 km za hodinu rýchlejší. No lenže, potom prišli preteky a opäť prišiel o prvé miesto po štarte, to je inak až, až neuveriteľné. Dostal sa pred neho Oskar Piastri pomerne agresívnym manévrom, ja neviem, ale ten manéver bol podľa mňa wow, Uh, ako to tam dokázal Piastri takto, takto vy, vytočiť, uh, umiestniť, takže tam nedošlo ku kontaktu. Samozrejme, vždy tam musí byť aj spolupráca toho druhého pilota. No ale pred Norisa, dostala, sa dostal aj, aj Leclerc, bolo to tesné. A, a, vlastne bolo zrejme, že v McLarene pred víkendom nedošlo k rozhodnutiu o tímovej jednotke. Ako si alež videl ty, tento moment zo začiatku uh, veľkej ceny a, a, ten, ten útok Piastriho, možno, že aj to, že vlastne do toho šiel. To je pozorúhodné, pretože my sa môžeme jenom dohadovať, co sú to ty papaya rules. E, ale jak to pôsobí na mne, je to, že přes tu letní přestávku oni museli nějak jako udělat nějaká rozhodnutí tady v tom směru a na mě to prostě působí tak, že buď to tam Zack Brown jako prosadil, anebo to bylo kolektivní rozhodnutí, kdy si řekli, OK, first up je dost daleko, toho asi nechytneme a nejsme žádní tady byrokrati, ale jsme závodníci, takže, takže dokud oba piloti mají matematickou šanci na titul, tak závodíme. A, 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 Piastri to samozrejme vzal do slova. A ten manévr byl, ten manévr byl na hraně, zvláště když šlo o, o, to, že mohli oba ty McLareny skončit jako se slzami v očích, ale neskončili. Prostě vyšlo mu to a, a Jako, ano, kompromitoval toho Norise a tím se před něho dostal ještě ten Leclerc. Kdo ví, jak by to bylo, kdyby Norris vedl od začátku, ale prostě fi, Piastri to tam narval, tým vypadá, že s tím je v pohodě. Myslím si, že jsou si už celkem ne ale že už i ten tým má asi dost dobrý pocit ohledně poháru konstruktérů a myslím si, že, že ten, ten titul jako šampiona je, je příliš daleko. My, když jsme se vle, vrátili z letní přestávky, tak to bylo těch 78 bodů, což znamenalo, že Norris potřeboval nahnat 8 bodů na Verstappena v každom závode nebo v víkendu, včetne těch sprintu. E, a teďka sa deje to, že to je přesne to, co on udělal. Získal 8 na navrh v Holandsku a získal 8 na navrh včera. Takže, nevím, ja som nieco teď slyšel, že Andrea Stella snad řekl, no tak, jako fakt to vypadá, ako... Budíš, Nory skončil třetí, ale First Append skončil šestý a vypadalo, že na nic navíc nemá. Jako. No a kdyby jo, dojížděl pořád pátý, šestý, tak ten titul možná realističtější. V tom Holandsku skončil druhý, First Appen, furt je rychle. Ale teďka, teďka údajně Andrea Stella řekl, že, že to přehodnotí. Takže ano. Takže se uvidí, no, ale říkám, mne to, príde, přijde, že oni se rozhodli soustředit na ten pohár konstruktéru a tady to že neviděli jako reálné, a pořád je to dost málo reálné, ale uvidíme, no, jestli se něco změní. A mňa velmi zaujalo to, v akom úplně inom rozpoložení sú obaja jazdci McLarenu. Norris to, čo som vravala aj na začiatku, čo, čo priznal aj pred víkendom, že je často nervózny, tak teraz to po pretekoch bolo veľmi viditeľné, ako ním tak lomcovali tie emócie. Uh, aj v tom cool down roome bolo vidno, že jednoducho on takto sedel ticho, nič vôbec, uh, myslím, že povedal minimum slov. A piastri, to je druhá sezóna ve jednotke, jazdí ako ako skúsený jednoducho pretekár, ktorý už odjazdil, on, si teraz skúsený je, ale skúsený pretekár F jednotky myslím, áno, sedí v dobrom aute, ale na mňa pôsobí o mnoho takým pokojnejším, chladnokrvnejším ako keby dojmom. Bude to ešte veľmi zaujímavé podľa mňa sledovať, ako sa bude aj ich vzťah vyvíjať. Uh, Norris tvrdil, že ho piastriho manéver teda prekvapil a keby brzdil o meter neskôr, tak asi by sa zrazili. Piastri to samozrejme videl inak. Vraj mu nechal dostatok miesta. No a k tým papajovým pravidlám, tak my nevieme asi, teda, čo to presne znamená, aj keď e, predpokladám, že to je niečo také, ako že môžete spolu súperiť, ale nechajte si dostatok miesta, aby nedošlo k kontaktu, aby ste sa nevyradili e, navzájom. Napokon sa Norris musel uspokojiť s tretím miestom, je to 23. podium v jeho kariére, delené 47. miesto v historických tabuľkách s Jamesom Huntom, Mikelom Alboretom, Žakom Vilnevom a Carlosom Saincom. Na no k piastrimu, tak jeho príbeh počas víkendu sa začal tak všeliako, pretože McLaren dostal pokutu 10 000 eur za nebezpečné vypustenie piastriho pred Verstappina v kvalifikácii. Piastri opäť vtipne nezabudol pripomenúť, že je z jednej osminy Talian, preto má Viem, ne, že piastri. myslím, že on v Japonsku, že z nejakej, nejakej časti Japonec, ja, potom ten, tam. No, tam táha z celého sveta, nakoniec zistíme, že je Čech, nebo Slova. Áno, <laughs> áno. Uh, napokon teda skončil druhý, v závere dobiehal, uh, dobiehal, dobiehal uh, Leklerka, ale nestačilo to. Uh, Povedal Piastri, že on istý čas vlastne strávil za Saincom, trvalo, kým to vlastne predbehol Sainca a nahneval ho okolo pozadu jazdiaci Lance Stroll, ktorý ho zdržal a Piastri povedal, že Stroll jazdil, ako by to boli jeho prvé motokárové preteky a že netuší, na čo myslel, keď videl modré vlajky. Nevidel som to, musím sa priznať. Piastri tvrdí, že tam strátil zhruba sekundu, ale tak ani to by mu nepomohlo, takže nemusí sa až tak rozčulovať. Piastri teda napokon druhý, je to jeho siedme pódium, aj tu spomeniem, že je na delenom 92. mieste v historických tabuľkách s Luigi Musom, Pedrom Rodriguezom a Johnnym Herbertom. Áno, uh, ako si povedal Andrea Stella po pretekoch, naozaj povedal, že McLaren si asi predsa len zvoli tímovú jednotku, respektíve, že sa vrátia k tomu incidentu a budú sa baviť o tom, či neuprednostnia Norisa do konca sezóny. Bolo to 12. pódium v rade pre McLaren, čo je najdlhšia séria od Číny 2012. No čo máš ešte, čo by si chcel povedať ešte k McLarenu? Ja, ja, naozaj neviem. Čítal som už aj také, že McLaren vlastne ukazuje všetkým ostatným, ako sa dá, ako sa dá kaziť snaha o zisk titulu. Neviem, říkám, ten, ten, titul mistra sveta je trochu utopie, ale, ale ako každopádne jedou potom titulu konstruktéru. Co se piastri otyče, Já si myslím, že nějaké zkušenosti asi on ještě potřebuje pozbírat, protože tam evidentně vůbec nebyla žádná snaha. Když viděli, co dělá ten Leclerc, tam nebyla žádná snaha na to nějak reagovat na trati. Tam prostě piastry jedno nejrychlejší kolo za druhým. Ty gumy prostě dostávali zabrat. Ale horší na tom je, že Norris dělal to tež, který by měl být zkušenější. Ale Norris, Norris byl, byl, takový celý zdrbnutý po závodě. Myslím si, že byl hlavně naštvaný na sebe, že, že se tak nechal předjet. E, znova, to záleží, jestli opravdu, ale já vím, že ještě na, na, na roštu před závodem, když mluvili s Zach Brown, ten řekl, jo, naši kluci prostě mají volnou ruku závodit. Takže Norris, jo, Měl, neměl být překvapený, neměl být překvapený. Vedl závod, měl si to více asi hlídat. A říkám, potom během toho závodu tam nebyl vůbec ani náznak nějaké snahy, možná upravit tu strategii, pošetřit ty gumy, zkusit něco jiného. To je velmi těžko. Takže Norris asi měl důvod být naštvaný na sebe a a zase to bude muset nějak zhodnotit a srovnat si to v hlavě, co, což si myslím, že jako zvládne. A tam, tam jde spíš o, te, o, ten tým, protože především s ohledem na to Maďarsko, kde Norisovi řekli desetkrát, hele, budeš potřebovat Oscara. Jestli ho někdy potřeboval, tak to bylo včera. Jestli teda, jo, tak jak dlouho chcou čekat, jako kdy ho teda bude opravdu potřebovat. Tam nešlo už o vítězství, dobře, vzdát se vítězství je těžké, i když ten Nory se musel vzdát vítězství v Maďarsku, udělal to, ale prohodit druhé a třetí místo dávalo teda asi smysl. Jsou to tři body, ale viděli jsme, že někdo prohrál titul o jeden bod nebo no. i o půl bodu. E, takže tam spíš znovu, mi to přijde, že oni udělali přes to leto tady to rozhodnutí, budeme závodit, dokud mají oba, oba matematickou možnost a že se toho tak nějak tvrdošíně drží, i když to nedávalo vyloženie smysl včera. Áno, no to je, já jsem to písal aj v článku po pretekoch, že myslím si, že pre fanúšikov McLarenu je to je, je ťažké to sledovať, a pre fanúšikov Landa Norisa, pretože prichádza o jeden bod za druhým kvôli tomuto. Ale z takého číreho, naivného e, športového ducha je to pre nestraného fanúšika skvelé. Jednoducho, že, že majú tú voľnosť a že a že môžeme sledovať takéto súboje a potom aj tie emócie. Ale áno, samozrejme, je to šport a, a, a ak chce tým získať titul, ten, aj ten jazdecký, tak jednoducho asi by mal urobiť nejaké rozhodnutie v prospech toho jazdca, ktorý je vo výhodnejšej pozícii. Je, je a stahuje toho first pena, ale, ale nedelá to nejakým suverením spôsobom. Mm. Žíka on. On potrebuje minimálne 8 bodů na, na, závod a, a, dělá to minimum, ktoré potřebuje. Ne, ne, nedělá víc. Takže, takže je to také trochu rozpačité. Nevím, no, já doufám, já doufám, ať už to dopadne jak chce letos, že, že ten McLaren skončí nějak pohodovie a, a, že budou připraveni příští rok to proste udělat pořádně celou tu sezonu. Jako já ja, nevím, jo. Já ja, kdybych byl šéf týmu asi a měl jsem auto, které má na vítězství v závodech, případně možná vítězství v šampionátu, tak bych asi řekl svým pilotům, dobře, máte pět nebo šest závodů a kdo bude vést po těch šesti závodech, tak dostane prostě nějaké preference po zbytek sezóny, když na to přijde. Protože teď teď tady to riešiť v toto situácii je také nešťastné. A si vravel, že, že pokladaš to za možno menej pravdepodobné, že by Norris ešte mohol zabojovať o, o titul, alebo že by ho mohol získať v súboji s Verstappenom. Úplne tomu rozumiem. Ja si ale však myslím, že to nemusí byť až také nereálne vzhľadom na formu Red Bullu, ale to je také veštenie skávovej usadeniny, ako zvyknem hovoriť. Hej, to je jednoducho, to je iba môj pocit, že to, myslím si, že by sa to mohlo, mohlo podariť, ale uvidíme, o to, viac, o, o to viac sa môžeme tešiť na zvyšné, zvyšné predseky tohto roka. Okay. A, poďme k Mercedesu. Technický riaditeľ James Allison priznal, že zatiaľ nevedia, či ich nová podlaha funguje tak, ako si predstavujú. Myslím si, že v Taliansku dostali nejaké odpovede. No a poďme pekne za radom v FP jednotke. Andrea Kimi Antonelli hm, havaroval ani nie 10 minút od začiatku a zapríčinil červené vlajky. Bola to jeho premiéra v, v monoposte F1 počas súťažného víkendu v rámci tréningov. A stalo sa to v nájazde do zákruty Alboreto, bývalej paraboliky. Hneď sa ospravedlnil a vlastne od Tota Wolfa dostal také povzbudivé slova, že je to v poriadku. A kvôli silnému nárazu musel podstúpiť lekárske vyšetrenie. Myslím, že náraz predstavoval nejakých 52G, čo teda nie, nie, je málo, bola ale v poriadku. Uh, Kimi. No a nemali by sme podľa mňa zabúdať, pretože po tejto nehode sa spustila no ale neuveriteľná sprška komentárov a uh, názorov fanúšikov, najmä, že, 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 on na to nemá, že je preceňovaný. Tak Antonelli má ešte len 18 rokov. Uh, uh, ja úplne nerozumiem tomu, že, že že sa o ňom hovorí, že je preceňovaný, keď, keď tí dôležití ľudia, ktorí rozhodujú o kariérach mnohých ľudí, a ho dávajú takto do popredia. K tomu sa ešte ale dostaneme. A ja stále tvrdím, že ani, ani 18-ročný Verstappen nebol taký výzretý jazdec, akým je, akým je teraz. No nehovorím, že havaroval v prvom tréningu, <laughs> v tej jednotke to nie. Ale myslím si, že by bolo trošku neférové zhadzovať Antonelliho. Uh, pretože v, tej, v, t v tom nájazde do tej istej zákruty mali v FP1 problémy aj, aj Sainz, Hülkenberg. Kola Pinto na konci FP1 takisto nebol ďaleko od toho, aby skončil v bariérach. Zastavil tesne pred nimi, no a v FP2 tam mal problém aj Verstappen. A vlastne Antonelli havaroval vo svojom druhom kole uh, v tréningu. Uh, čo si ty o tom myslíš? o tomto celom, aj, aj, o tej nehode, aj možno o, tých reakciách. A čo si vlastne o Antonelin myslíš ty? <laughs> Lebo videl som, videl som takú, také, takú reakciu, tak som zvedavý, čo mi teraz na toto povieš. <laughs> ne, je tá, ja, ja bych si tady dovolil teda oponovať uh, toto Wolfovi, pretože v pořádku to určite není. Určite ten plán nebyl, že, že po deseti minútach to napakuje do zdi a dosť razantne, uh, Takže ten Antonelli se měl představit světu potom, potom prostě jak jsou všichni na neho byli natěšení už, už, už rok v podstatě, už, už od té doby, kdy řekli, tak přeskočíme v trojky, jdeme rovnou do F2, tak to jméno Antonelli se vždycky vynořilo mu tamo a, a byly to ve samé superlativy, i když jako on tu f dvojku vyloženě útokem nevzal. E, takže tady se měl představit světu doma v Itálii, mělo to být tak nějak triumfální, nikdo nečekal od něho, že vyhraje tu FP3 a určitě není v pořádku, že to napakoval do zdí. Bylo to zbytečné, bylo to amatérské, bych řekl. Na druhé straně máš pravdu. E, 18 roku, já si ani už nepamatuju, jak jsem uvažoval, když mi bylo 18, to tak straš strašně dávno, ale, ale jako e, není sám, jo? Lando Norris se dostal do Formule 1, když mu bylo 19, Kubica, myslím, měl 19, hodně, hodně lidí, nebo hodně, jako určitě není tady v tom tak výjimečný, i ten Lance Stroll měl 18 roku. Takže, takže myslím si, že toto určitě nebylo v plánu a já mám dokonce dojem, že to oznámení, že bude nahrazovat Hamiltona, mělo následovat po tom tréninku, ale nějak se to jako nehodilo, že? Tak to nechali na sobotu dopoledne. Ale nech sa na to vyspíme. Přes to všechno, co som teďka řekl, tak on určite je talent. E, Mimořádny z nejväčší pravdepodobností. Ale bude to musieť dokázať. Bude to musieť dokázať ten příští rok. Ja si pamatuju v 90 letech, kdy, když se zabil Sena, jo, tak bylo pár let byla taková euforie, kdo bude příští Sena. A nepamatuju se, že by někdo řekl, že Michal Schumacher to bude, ale dvě jména, které si pamatuju, byly Jos Verstappen a Jan Magnussen. Wow. A no, ani jeden z nich ve Formule 1 nějak... Jo? Verstappen docela zazářil, když prišiel a se hned skončil dvakrát na bedne, ale, ale, potom ako to už... Takže, takže Ty talenty, talenty jsou vždycky. Mimořádné talenty nejsou tak často. On je teda mimořádný talent. Bude to muset dokázat. Já mu to samozřejmě přeju, ale zatím ukázal, zatím ukázal že, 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 to nezvládl ten pátek. Ten pátek prostě nezvládl. A to ty řeči, toto Wolf, jo, já radši budu mít pilota, který je rychlý, ale potřebuju ho trochu uklidnit, než pilota, kterého potřebuju zrychlit. To jsou takové fráze, které se říkají, když nic jiného už se nedá říct. Takže, to tak je, tak je e, záchranné koleso. Příští rok nebo dva roky Antonelli bude muset ukázat, co v něm je a uvidíme. No? Ano, určitě, určitě, souhlasím. Uh, no, uh, uh, tak... Napriek Presne tak, ako si povedal, že napriek nehode on teda ukázal, alebo ukazuje ten, ten talent, možno nie v F2, pretože ten skok je naozaj uh, veľký, uh, ktorý, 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 urobil, ale napríklad data z telemetrie z, tých, z toho 1,5 kola, teda necelých dvoch kôl, uh, ukázali zaujímavé veci, pretože rýchlosť, ako prechádzal jednotlivými zakrutami, bola lepšia ako v prípade mnohých ostatných vrátane Ferstapena, Leclerca, Hamiltona či Norrisa A až do tej nehody bolo to konkrétne kolo veľmi, veľmi slušné. No ale na to, aby si dosiahol dobrý čas, to kolo musíš aj dokončiť. Ja. Um, no, Antonio by sme mali vidieť v VFP jednotke najbližšie v Mexiku. No a vlastne, ako si aj ty naznačil, alebo si už povedal, že to ohlásenie zrejme, alebo možno malo prísť už práve po tomto prvom tréningu, no napokon prišlo až v sobotu ráno. A presne, nebude to mať jednoduché Antonelli vôbec, pretože nahradí sedemnásobného majstra sveta hneď v týme, od ktorého sa očakávajú tie najvyššie priečky. A zaujímavé je, že vlastne Antonelli je nástupcom predchádzajúcich dvoch sedemnásobných majstrov sveta, pretože Hamilton bol, uh, pretože pred Hamiltonom bol Mercedes Michal Schumacher. <laughs> Takže toto je tiež zaujímavá vec inak. Tak. Uh, a a uh, Antonelli bude na štarte novej sezóny v Austrálii tretím najmladším jasom najmladším histórie po Verstappenovi a ako si povedal po Strollovi uh, toto bol, uh, možno to opäť bolo, bolo také ďalšie záchranné koleso po tom piatku, ale povedal, že po tom, čo mu Lewis Hamilton oznámil svoj odchod do Ferrari, tak on bol v priebehu 5 minút rozhodnutý pre Antonelliho uh, s tým, že si ponecháva aj možnosť uh, príchodu Maxa Verstappena a posledná vec k Antonelimu v tomto bloku. A, po 70 rokoch je to prvý nováčik, s ktorým Mercedes podpísal zmluvu, ale vieme, že Mercedes od roku 1955 do roku 2010 nebol v jednotke ako, a, tak ako teraz. No a tým posledným nováčikom vo farbách Mercedesu, to som si len akože vyhľadal, bol ešte v roku 1954 Karl Kling, to si ho nepamätám samozrejme, ktorý nastúpil na posledných 6 z 9 pretekov tej sezóny 1954. Ja, ja sa priznám, že ja mám veľké očakávanie od Antonelliho a možno sa popálim rovnako, ako stále opakujem ten môj typ, že Williams tento rok urobí najväčší skok vpred. Nedeje sa to. Dúfam, že v prípade Antonelliho to bude iný príbeh. Ja mám, ja teďka to nemám úplne v hlave, ale Karl Kling byl samozrejme iný typ nováčka. On měl myslím, už přes 40. <sí> v tej dobie si sa nepletujú. To bol proste starý mercedesovský jezdec, To, to bol človek mercedesu, ktorého podepsali, takže, takže to bol trochu iný typ nováčka. <sík> tak to určite. A posledných pár ve vecí ešte k Antónelu, tak Niko Rosberg o ňom povedal, že vlastne Antonel jazdil v jeho motokárovom týme a že poľahky môže byť najlepším jazdcom svojej generácie. Zároveň povedal to, čo si myslím aj ja, keď som o tom tak uvažoval, a myslím si, že nie som teraz ďaleka sám, že na budúci rok to môže byť v Mercedese aj súboj o pretekárske miesto vedľa Verstappena v roku 2026. Keďže George Russell to nemá zďaleka isté, tam sa takisto spomína kadečo v Audi. A keby bol Verstappen dostupný, tak neviem, či by tá Russellová pozícia bola až taká skalopevná. Samozrejme, nevieme, čo ukáže Antonelli, pretože keby to vôbec nevyšlo, tak to je, to je úplne bezpredmetné. No Antonelli by mal v budúcej sezóne jazdiť s číslom 12, o ktoré má mať záujem aj Jack Duhan. On to vlastne už aj uh, povedal na svojom, myslím, že na Instagrame, že chce jazdiť s 12 -kou. lenže Mercedes mal podať žiadosť o toto číslo pre Antonelliho o čo si skôr. Tým pádom bude mať Antonelli prednosť pred Duhanom. Takže uvidíme, ako sa ešte toto bude riešiť, ale naposledy s, čím, s číslom, 12 jazdil ve v jednotke Felipe Nasser v roku 2018. Antonelli prezradil, že 12 si vybral kvôli Senovi, ktorý je jeho veľkým idolom. Sena istý čas jazdil práve s týmto číslom. Ty, a aké mal číslo ten, v ten pátek? Nemiel 12, ne? Mal, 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 mal. Miel? Teraz, nemiel? teraz, teraz nemiel? sa, mi, teraz vynodila 40, fotka. 3, tako... 43 -ku mal, myslím, Franco Colapinto. Aha, jo, jo, tak to sa... Áno, áno, ale vieš či, nevedel by som to, len, len, som nedávno editoval, teda editoval, upravoval, uh, ukladal, ukladal som si fotky od Ivana Oleho a pamätám si, že na tom Mercedese bola taká malá dvanáctka. Jo, jo, tak jo, to si pletu, máš pravdu. Uh... No, a poďme, poďme ešte k, možno, k, nie že možno, ale určite aj k pilotom Hamiltonovi a Raslovi, ako sa im darilo, tak Lewis Hamilton vyhral FP2, ktorej sa stiažoval na horúce sedadlo, na ktoré sa stiažoval aj potom neskôr, vyhral aj FP3, no ale po kvalifikácii bol na seba veľmi nahnevaný, pretože skončila šiestý, veľmi sebakritický, vraj to bola len a len jeho vina, priznal, že vlastne kvalifikácie sú už dlhšie jeho problémom, a on to povedal až tak, že tým si zaslúži viac a možno sa, ho, možno sa toho dočka s Antonelli. Inak na Antonelli je vyvíjaný neskutočný tlak. Ja si neviem predstaviť, že vo veku 18 rokov, ja si už len veľmi matne pamätám, aké, ako som sa správal a aké chyby som robil v tom veku, ale ak by bol na mňa vyvíjaný taký tlak, fú, tak neviem, či by som to ustal, aj keď áno, na druhej strane viem, že títo piloti sú od malička, eh, od mladého veku vystavovaní takýmto veciam, takže... Uh, bude to zaujímavé. Ešte počas soboty Hamilton povedal, že ohlásenie Antonelliho bolo pre ňo veľmi emotívne, pretože s Mercedesom je dlhé roky. No ale v pretikoch Hamilton nemal takú potrebnú rýchlosť. Končil napokon piatý, uh, prekonal metu 100 000 km v F1 uh, ako, jo, druhý pilot, áno, ako druhý pilot histórie. Ja myslím, viac... že mu chybí ešte pár kilometrov. Nie, nie, ja som si to pozeral, ale, ale veľmi tesne. Myslím, že len nejakých 30, alebo koľko teraz, neviem. Viac má iba Alonso viac ako 107 tisíc. To si neviem predstaviť. Ja toto, to, sa budú musieť podívať. Ne, neviem, dobre. sa nerozcházime tady ve statistikách. Dobre, dobre, môžeme, môžeme sa, môžeme potom v komentároch. Čo ty na to, to, to rozobrať? Je ja tu mám poznačené, že má 100 018 kilometrov na jazdených. Ja, ja mám dojem, že mám nejak 99 976, nebo nieco. Ja. ale to, to doladíme. To keď sa stretnú no, štatistici... Ja sa ja, ja potom podívam, dám to do komentářu, čo mám ja. Inak, priatelia ja som samozrejme zabudol na začiatku spomenúť, že určite si kliknite aj na projekt GP Facts and Numbers, ktorý Aleš Norsky veľmi, veľmi dlho a riadi, prevádzkuje a stojí to za to, pretože sa to svieti kopec zaujímavých vecí. Poďme, poďme, teda k no, Ja je, si môžem môžu do môžu môžu toho skočiť a urobiť trochu reklamu, tak podľa mých záznamov sa Antonelli stal tisícim pilotem, ktorý sa zúčastnil v sveta od roku 1950. Ale toto není, toto není univerzálně souhlas s ostatníma statistikama. Ja som o tom namluvil púlhodinové video, ako na YouTube GP Facts and Numbers. Tak, tak môžeme ho, prepač, môžeme za, ho potom... Ale je to opravdu spíš pro ľudí, ktoré to zajímá. Preto? Môžeme to hodiť potom do komentárov pod video, to by bolo super. Nech si to ľudia vedia pozrieť. Je to pro toho, koho by to zajímalo, mm -hmm. jak som k tomu došiel. Mm -hmm. Takže, mm -hmm. uh, inak je to pro nejakého človeka asi dosť nezaživné video, no, takhle. Tak to... Ale tak jo, udelal som si klamú, díky za to. Ľudia si to pozrú, vypočujú a, a už, už myslím si, že mnohých, mnohých to určite zaujme. Teda, chceš ešte niečo k Hamiltonovi, alebo budeme k Georgeovi Raslovi kratučko, lebo tu je naozaj toho veľmi málo. No, ja je schrnú asi oba a pak nechám mluviť do Raslovi. Hamilton áno, ten bol naštvaný na sebe, pretože tam snad stačila desetinka nebo niečo nebo jeden a půl desetiny a byl na pole position a dobře věděl, kde to stratil. E, I když Norris byl na pole a taky byl sklamaný z toho svého kola. Takže tam to je opravdu dost natiesno, ale je to pravda. Kdyby Hamilton byl na, na, pole position nebo v první řadě, tak ten závod by se odvíjal pro neho taky jinak. Ale prostě stalo se, to je... Někomu se zadaří, někomu ne. Co se týče Rasla, tak ten v te té první zatače Piastri ho tam jako nádherne ústřih teda, že, že, nevytlačil, ale dostal se až před něho a vlastně mu to tam zablokoval, takže Rasl eh, dobře, ale to, že si rozbil to, to, to přední křidlo o, tú tu bariéru, tak to bylo... To se nemělo stát, jako, to, to, si zničil závod hned, eh, prostě půl kilometru po startu, svojí vinou a čo k tomu dodať všechno. No, ani ja nemám, čo už iba spomeniem, že on vlastne štartoval tretí, skončil siedmi a škoda toho poškodenia, pretože to mohlo byť podstatne, podstatne lepšie. A poďme k Red Bullu, ktorý, tu mám takú poznámku, že veľká kríza, myslím si, že toto je celkom výstižné. Max Verstappen ešte pred víkendom povedal novinárom, že urobí všetko preto, aby titul obhájil, ale že ak sa to nepodarí, tak sa s tým nedá nič robiť. On to v celku tak veľmi vecne e, s chladnou hlavou povedal novinárom, nerobil okolo toho nejaké, nejaké halo. E, potom vyhral FP1, v FP2 sa stiažoval na pretáčavé auto. V e, sobot, pred sobotnou kvalifikáciou Helmut Marko povedal, že e, toto Wolf sa snaží spraviť vlastne príbeh zo svojho údajného rokovania s Verstappenovcami, ktoré vlastne Verstappenovci e, popierajú, ale vraj sa to odohralo niekde, niekde v Monaku. A, a Marko dodal, že ale Jos má napriek všetkému predsa len radšej toho Wolfa než Hornera. Myslím, Jos Verstappen, čomu ja celkom verím. Uh, Marko takisto využil možnosť kritizovať Hornera, keď ešte pred kvalifikáciou povedal, že práve on nesie zodpovednosť za vývoj a že práve on je teraz tým človekom, ktorý musí ukázať tú kvalitu na čele týmu a že nejaké cukrovanie uh, stajní vôbec nepomôže. Dodal, že tým má dostatočnú kapacitu na to, aby to otočil, ale toto už vlastne počúvame dosť dlho, a to ešte vlastne Red Bull neviem či, podľa mňa nevedel, že čo príde v sobotu, pretože pre Verstappená bolo 7. miesto najhorším kvalifikačným výsledkom od vlaňajšieho Singapuru, kde sa ani nedostal do Q3. No a po kvalifikácii pokračovalo to vlastne, to vlastne ako keby nechápanie tej situácie týkajúce sa auta. Podobne to povedal aj Horner, ktorý nerozumel, ako mohol Verstappen zajazdiť na, na, novej zmesi horší čas ako, ako na použitej. A bolo to také bezradné, bolo až také zvláštne sledovať, aký, ako vlastne nevedeli, ako majú odpovedať. Že deje sa niečo zásadné, na čo ešte neprišli. A Helmut Markov vtedy ešte povedal, že musia prísť na moment, kedy sa veci začali vyvíjať zle, že situácia je podľa neho veľmi vážna a, a práve teraz tá prestávka pred Baku môže aspoň trochu pomôcť týmu na nejaké také hĺbšie analýzy, aby, aby na to vlastne bol čas. Ale je to... Je to, je to obrovský prepad, a už iba posledné dve vety mám k Verstappenovi, tak šiesté miesto, Fú, uh, tá skepsa pokračovala aj potom, po pretekoch, hovoril, že zisk titulu aj pohára konštruktérov, že momentálne je to nerealistický scenár, s týmto monštrom, on to, na, ako, označil to auto ako monštrum a vy, uh, vyrovnal svoj najhorší výsledok sezónny tým šiestým miestom, pretože šiestý skončil aj Monaku. No ja, ak si porovnám Verstappena zo začiatku roka, s tým aktuálnym, tak to sú, to sú iní ľudia. Hmm. Jako ono je možné, že tam jedou dve roviny zároveň, že vlastne ten šroťák uvnitř toho týmu, ktorý tam probiehl a možno ešte probíhá a ktorý se zdal, že nějak nemá nejak moc vliv na dení na trati, tak asi to dolehlo teda častečne a druhá věc je ta, že oni opravdu přestali rozumět tomu autu, přinesli balíček, který to auto spomalil a vypadá, že opravdu tomu nerozumí. A teďka ta hloubka toho týmu, Adrian Newey je pryč, nevím, na kolik ostatní tam ti inženýři a lidi, kteří to jsou motivovaní tady po všech těch aferách a, a, a nebo aferách, spíš po, tých ta, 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 vnitřní, ta občanská válka, která tam proběhla a zřejmě ještě probíhá. E, takže tam asi je nějaká demotivace u toho, u toho, to, toho mužstva, jako, když to tak řeknu. E, takže to, co jsme možná čekali dřív, že, že něco tam musí prasknout, tak asi prasklo. Já jsem ještě po Sandwordu jsem říkal, že Verstappen, i když se mu nebude dařit, takže vždycky bude v první čtyřce a hned, hned se ukázalo, že jsem nevěděl, o čem mluvím, pretože eh, protože to šesté místo bylo zasloužené. On neměl smůlu, on neměl, nic se tam nestalo, spíš měl ještě štěstí, že se vyřadil ten Russell. Eh, takže Takže na druhej strane ten tým pořád ještě by měl mít poměrně značnou hloubku v tom svém personálu a určitě má kapacity prostě se na to podívat a, a přijít na to do konce sezóny a, a třeba minimálně na ty poslední tři závody. Jo, jako znovu třeba začít vyhrávat nebo něco takového, ale e, nevím, nevím, ale je možné, že, že tam je i ta, ta, právě ta otázka té motivace toho těch řadových členů v tom týmu, když to tak řeknu, e, kteří asi musí být znechucení tím věčným, prostě přetahování mezi Josem a Hornerem a tohle a Marko do toho pláca. Ehm, jako, jestli, sa ten tým namotivuje k tomu, že hele, my jsme Red Bull, potřebujeme vyhrát, tak si myslím, že to dotáhnou do konce. Jestli ne, pořád ten náskok Pena je značný, takže on ten titul určite nemusí házet ještě do koše, ale čas ukáže, to je, to, je, to je fakt spekulácie, čistie spekulácie tady v ten moment. Áno, tak poďme však k Sergiovi Perezovi a potom sa ešte vrátime k, k tej situácii v Red Bulle, tak vynechali istú časť v 5 v jeho aute menili prevodovku, ale veľmi pekne sa vyjadril potom o Verstappenovi, keď povedal, že, že Max vie vďaka svojmu talentu ovládať to súčasné auto Red Bullu lepšie než on, tak to je síce pekné, ale nie je to nejaká veľká útecha, pretože Red Bull... Ako si je ty povedal, ak by Russell sa tam na začiatku v podstate nevyradil z hry, tak first by pravdepodobne skončil siedmi, Perez v čo znamená, že Red Bull bol štvrtým najsilnejším tímom v Monze, čo je teda dosť výrazný prepad. A aj niekdejší pilot Red Bullu a Toro Rosso, Vid Antonio, Li uh, an Antonio Liuci celkom dobrý jazykola, uh, povedal, že, že práve toto zemetrasenie v tíme môže spôsobovať aktuálny stav a aktuálny aktuálny prepad a určite aj menej efektívny vývoj. No Red Bull napríklad nemal moc špeciálne zadné krídlo pre toto podujatie, čo predtým nebolo pravidlom, práve že stále prišli s niečím takým a práve kvôli tomuto mali oproti superom tento rok znateľne nižšiu maximálku. Myslím dokonca neviem, či nemali najnižšiu spomedie všetkých. No. A Christian Horner ešte vlastne po pretekoch označil ako najväčší problém, tak nedostatok balansu, to, že predok auta nespolupracuje s tou zadnou časťou. Na prvýkrát od baku 2021 Red Bull nezískal pole position v piatich po sebe idúcich pretekoch. Ani raz. Mne sa ešte páčilo, čo povedal Helmut Marko. Opäť. On, on vždy tak okorení tú situáciu. Bol taký celkom ironický po pretekoch. Priznal problémy, ale zároveň povedal, že sú radi, že Ferrari vyhralo a že McLaren zvolilo taký športový prístup, čo minimalizovalo, minimalizovalo škody Red Bullu. Zároveň však ale povedal aj o mnoho vážnejšiu vec. Podľa neho je potrebné preskúmať predné krídlo McLarenu a Mercedesu. Ide zase o tú ich flexibilitu, ktorú už FIA aj skúmala prostrednícom takých špeciálnych kamier na otách počas, myslím, že piatkových tréningov SPA. No možno sa v blízkej dobe dočkáme z tých úprav v pravidlách, no ale najskôr až pre sezónu 2025, pretože myslím, že už pre tento rok nejaké výrazné zmeny v pravidlách možné nie sú. Um, Perez pravidelne končí niekde okolo 6., 7., 8. miesta, takže zdá sa, že naozaj Red Bull momentálne štvrtý najrychlejší, aspoň, aspoň Monze určite. No tak Perez vlastne dojíždí tam, kde dojíždeli, když first Append vyhrával, takže tam je ten propad u toho Verstappena. E, a jako obrovsky teda. to je, nevím, on prostě byl zvyklý, příliš zvyklý možná ta, na, na, určitý ten typ toho auta, který mu opravdu seděl. Podobně jako Vettel. že? Vettel v roce 2013 vyhrál pomalu všechno e, a v roce 2014 nevyhrál ani jednu velkou cenu a vlastně Ricciardo ho přejezdil. Takže jo, on byl zvyklý na ty, tam nějak, co ten Adrian Newey tam vymyslel s těma vyfukovýma plynama a Fettl byl mistr toho, jako využít maximálně, ale v roce 2014 to, to, už nebylo možné a najednou se to projevilo takhle. Takže tak, jak jsem minule říkal, že možná se Alonso blíží ke Strolovi, tak teď se Verstappen přiblížil Pérezovi. E a, ale znova ja pořád, pořád ešte řeknú, že first up sa stane letos mistrem sveta ale už to možná není tak pevné. ja sa fakt veľmi teším na naše, naše posezónne nahrávanie, lebo bude to zaujímavé, teraz je to naozaj také, že ťažko o povedať Poďme k Williamsu. Veľmi krátko k Alexovi Albonovi, tak podal veľmi dobrý výkon. Musím povedať, štartoval z 9. miesta, tretíkrát v sezóne bodoval, tretíkrát 9. miesto po Monaku a Silverstone a za mňa patril k príjemným prekvapeniam tohto víkendu. Nie, nie, preto, že by som od Albona nečakal dobré výkony, ale ten tohtoročný Williams nie je taký konkurencieschopný ako, ako ten vlaňajší. No ale ešte predtým sa udiali zaujímavé veci. Uh, Williams totiž ešte v útorok uh, pred uh, pretekmi v Monze podľa očakávania potvrdil, že s okamžitou platnosťou končí Logan Sargent. Uh, pohár trpezlivosti Jamesova osa pretiekol po víkende v Holandsku, kde Sargent v treťom tréningu zdemoloval monopost uh, úplne zbytočne, podobne ako Antonelli v tom prvom tréningu teraz. A podľa niektorých zdrojov sa náklady na opravy uh, Williamsu, na opravy auta vyšplhali niekde na sumu 1 700 000 dolárov. Uh, Sergeant je ešte aj v tejto chvíli, teda pardon, ešte pred veľkou cenou Talianska platil ten rebríček, rebríček nákladov na opravy. Sargent je na druhom mieste s rovnými 3 miliónmi, Prvý je mimochodom Pérez, 3,6 milióna. No a Váosoví mnohí už dlhší čas vyčítali, že sa mu ako keby nedarilo zbaviť sa, keď to mám tak škaredo povedať, Sargenta Skôr. A je takým verejným tajomstvom, že dnes už bývalý jazdec Williamsu sa držal v týme najmä vďaka štedrým a vplyvným sponzorom. Nehovorím, že nemal jazdecký talent, to by som si nikdy nedovolil povedať, pretože až, až také príšerné to nebolo. Dávno sme mali iných platiacich pilotov, ktorí mali problém udržať monoposte monopost na trati. No ale Sargent následne v stredu zverejnil takú veľmi peknú rozľúčkovú správu, ktorej sa poďakoval týmu. Ešte predtým ho naozaj aj veľmi pekným postom podporil Albon. No ale Sargent následne svoj príspevok zmazal. Samozrejme, nevieme, nevieme prečo. No a potom sa, prišli, potom sa začali teda diať zaujímavé veci. Vos v piatok povedal, že Sargent bol dostatočne dlho v ich aute na to, aby pochopili, že dosiahol svoj výkonnostný limit ve jednotke a že bolo takmer neférové držať ho ďalej v monoposte. Vraj sa Váuz rozhodol v nedeľu po zantvorce, kde si prezrel jeho dáta a videl rezervy v takom time managemente, v tempe a v tom, že sa umiestňoval príliš ďaleko. Sargent je prvým pilotom vymeneným počas sezóny, ktorý zároveň nepatril do Red Bullu od roku 2017, Vtedy Renault ukončil spoluprácu s Julianom Palmerom a nahradil ho Carlosom Sainzom. Alež, zaslúžený koniec Logana Sargenta vo Williamse? Myslím si, že áno. Myslím si, že dostal dosť šanci a nevyužil ani jednu z nich. Krátka odpoveď tady k tomu. Ja myslím, že úplne jasná, výstižná. A v predošlej časti sme sa so Zdendom Mikom rozprávali o potenciálnych saržantových náhradníkoch, keď sme ešte nevedeli na či skončí. No a najväčšími favoritmi sa vtedy zdali byť Mick Schumacher a Liam Lawson. A práve Novozelandian mal byť vraj prvou voľbou Williamsu, ale Red Bull bol podľa všetkého ochotný uvoľniť ho len na tri veľké ceny, pretože si ho chce držať v zálohe, ak by potreboval urobiť jazdeckú výmenu ešte v priebehu tejto sezóny. Tak Neviem, či sa má strachovať Perez alebo Ricciardo, uh, ak si toto prečítali alebo ak toto, toto vedia. No a šancu tak dostal 26. Argentínčan v histórii F1 a celkovo 777. pilot, uh, ktorý sa predstavil vo veľkej cene F1, Franco Cola Pinto. Má 21 rokov a jeho talent si pred niekoľkými rokmi všimol aj Fernando Alonso, ktorý mu začal, začal pomáhať. Uh, tých mien tam bolo viac. Uh, bol, padlo tam aj meno uh, Mik, Mika Schumachera, na čo reagoval vlastne Ralf Schumacher, ktorý povedal, že z jeho pohľadu je to absurdné rozhodnutie, že, že vlastne Williams nedal priestor Mikovi Schumacherovi, pretože týmu by podľa neho pomohol viac pilot, ktorý už ve jednotke niečo odjazdil. A Vals na to reagoval presne, takže mali tri možnosti. Lawsona, Schumachera a Kola Pinta. No v prípade Lawsona sa mu nepáčili tie podmienky Red Bullu, o ktorých som hovoril, že by ho uvoľnili asi len na tri podujatia. Omikovi Schumacherovi sa povedal, že je schopný jazdec, avšak nie je, a teraz je to slovo to dôležité, nie je výnimočný, je len dobrý. Podobne to vás vidí aj pri Kolapintovi, rozdiel je však podľa neho ten, že to je investícia do budúcnosti, kým Schumacher nie. No a teraz to prišlo. Toto Wolf na to reagoval, že James Walls mohol odmietoť Mika Schumachera, ale mohol si odpustiť takéto komentáre, a, že jednoducho takéto hodnotenie Schumachera nechápe, alebo teda chápe, ale nechápe, že, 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 prečo to takto povedal. Na druhej strane povedal, že vidno, že Vos je straték a tí sú zvyknutí vyjadrovať sa priamo čiaro. No a v sobotu prišlo od Vosa ospravedlnenie s tým, že, že slovo výnimočný pri Mikovi nemyslel nejako zle, aj sa mu za to ospravedlnil, ale on vraj toto slovo, že výnimočný jazdec, alebo to, toto slovné spojenie, používa len pri pilotoch kalibru Ayrtona Sennu, či Luisa Hamiltona. A čo si myslíš o tom, že... Pretože je to veľmi zaujímavá situácia. Že, že James Valls, vieme, že oni majú veľmi blízko k sebe s Totom Wolfom, James Valls bol v Mercedese dlhé roky. A špekulovalo sa o tom, že, že Mercedes by mohol mať záujem o to, aby tam jazdil buď Antonelli a vieme, že Toto Wolf pomáha Mikovi Schumacherovi a celý Mercedes, že napokon sa Williams predsa len rozhodol takto. Ukazuje to takú istú autonómnosť Jamesa Walsha. Aspoň nemám, nemám ten pocit, že, že to nie je tak, ako to povie Toto Wolf. Ja myslím, že to je bohužiaľ realita dnešného sveta, kde v podstate nikto nemôže říct nic, aniž by sa za to pozdieji nemuselo mlouvať niekomu. Nebo to aspoň vysvětlovat. E, toto, Jako, jo, dobře, ve srovnání se mnou a s tebou možná je Mick Schumacher výjimečný. To určite, to ur, to ale, aj, ty si pri mne, aj ty si pri mne výjimočný, určite. Ale, ale v rámci Formule 1 je výjimečný, není. To je pravda. Kto je výjimečný? Možná Antonelli, ale taky ešte to nedokázal. Hamilton bez debat, Alonso bez debat, jo? Ale Mick Schumacher, Liam Lawson? Nevím, sú, oni sú proste, tých pilotov Formule 1 je veľmi málo. Takže oni sú všichni výjimeční už tým, že vůbec v tej Formule 1 sú. Ale když už si v té omezené skupině, řekněme 20 nebo v letošním roce 22 lidí, tak nejsou všichni výjimeční. Je tam Verstappen, je tam Hamilton, je tam Alonso. Jako, eh, takže já si myslím, že Boals neřekl vůbec nic špatného. Ta, voľba volba toho kolapinta. Dobře, tak Mick Schumacher je vázaný na Mercedes a má taky nejaké tam návaznosti na Alpin. Tak proč ho táhat do Williamsu, i když jenom na těch devět závodů? To se ví, ako, jo, to se ví, ale eh, Lawson to tež, ten je jasne navázaný na Red Bull. Já pokud vím, tak Kolapinto je, je jako v juniorce Williamsu, plus jako strávil x hodin v tom trenažeru, nebo jak se to říká. Ty... Simulátore. No, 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 simulátoru Williamsu, takže sáhli po něm, mě to dává smysl. Je výjimečný? Není, ale ani další ti dva z té volby nebyli výjimeční jako takový, měli zkušenější, ale Kolapinto to a navíc jsem četl někde, že když, když, William zoznámil tady to, že kola Pinto odjede těch 9 závodů, i s tím, že to je omezený čas, tak James Wallace že se údajně dal slyšet, že okamžitě dostal několik telefonátů od jeho amerických sponzorů, kteří, kteří prostě se chcou jako do toho vložit. Takže což taky není na škodu. Takže ten kolapinto také není nějaký, hej, počkej, má za sebou nějaké <laughs> lidi. A nakonec to, jak odjel ten víkend, pravo. Dostaneme sa k tomu, dostaneme sa k tomu. Antonelli Vezdi, a... Kola Pinto 12. Kdo z toho lépe? Ko... Kolapinto Pinto Antonelli 1-0 zatiaľ. No a Kola Pinto nie je motorsport, teda kvôli nejakým bohatým sponzorom. On, aspoň čo som sa dočítal, tak celú svoju doterajšiu kariéru sa borí s takými finančnými problémami. A pred jeho príchodom do F2, kde bol priebežne 5. pred týmto víkendom, sa na sociálnych médiách rozbehla kampaň na vyzbieranie sumy na financovanie jeho veľkého sna, vôbec mohli jazdiť. Tak víťaz španielskej F4 z roku 2019 sa spolieha na talent, v zákulisí sa však predsa len špekuluje, že o týchto deviatich pretekov priniesie týmu 4,5 milióna dolárov, čo James Vaus odmietol, no presne ako si aj ty povedal, v mu okamžite začali vyzváňať, vyzváňať mu začal telefón od argentínskych spoločností, juhoamerických rôznych spoločností, ktoré majú záujem spolupracovať. No v Monze sa organizátorom podarilo vyrobiť taký menší trapas, respektíve týmu, neviem kto presne je za to zodpovedný, keď nad garážou, vieš, sú tie mená. No a oni Kolapinta prekrstili na Kolopinta, ale svoju chybu veľmi, veľmi, rýchlo napravili. Môže sa stať, môže sa stať. No a Argentína ukončila 23-ročné čakanie na pretekára vo veľkej cene ve viednutke. Tým posledným bol v roku 2001 veľmi nevýrazný Gaston Mazakane. A samozrejme najúspešnejším argentínskym jazdcom všetkých čias je 5-násobný majster sveta Juan Manuel Fangio. A Kola Pinto má teda 9, teraz už len 8 veľkých cien na to, aby ukázal, čo v ňom je. Po sezóne ho nahradí Carlos Sainz, aj keď ve v jednotke človek nikdy nevie, čo sa ešte môže stať. Ale to bych, to bych sa divil. Tak to, to fú, ako viem si predstaviť istý scenár, ale ten je príliš, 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 príliš za vlasy. No v FP jednotke jazdil podľa Karuna Čandoka s rozumom kolapintom. On, on aj, vravel, že sa bude snažiť o také budovanie seba dôvery, čo myslím si, že pri Antonelliho nehode sa ukázalo, že on, to, to, on to poriadne napálil a asi, asi tam bolo potrebné nejak tak postupne sa do toho dostávať. Uh, to sedel počas pretekárskeho víkendu v monoposte F1 len raz v Silverstone, kde ale na Albo na FP1 strátil len 4 sekundy. Uh, štartoval 18, skončil 12, získal 6 pozícií oproti štartu, čo je solidné a je to najviac pomedzi všetkých pilotov počas tohto víkendu. Uh, ja hm, hodnotím jeho premiéru ako, ako veľmi solidnú. Ja taky, jako on asi v té, v té kvalifikácii měl taky trochu smulu, že nepostoupil do té dvojky, ale znova, je to Nováček, je to Monza. Já myslím, že dobré, jako nástup dobrý, co ukáže dál, se uvidí. No a co se Williamsu týče, tak Albon samozřejmě výborné. I když v té Monze se to možná dalo čekat trochu, ale jak si říkal, toto není William z loňského roku, takže ty dva body z Monzy, e, dobrý výkon. Poďme k Haasu, čakajú nás tými, o ktorých budeme hovoriť už, už trochu menej, a keď paradoxne has, a možno ešte pri Kevinovi Magnusenovi sa zdržíme. V FP2 skončil v bariérach, zapričinil červené vlajky, tým dostal pokutu 7500 eur za to, že Magnussen tréningu zablokoval Sainca. Na konci FP3 musel zastaviť priamo na trati, no nebol to jeho víkend napriek tomu, že bodoval, keď v pretekoch skončil 10. Vyrovnal svoj druhý najlepší výsledok sezóny z Austrálie a je to vôbec prvý bod pre Haas v Monze. trest 10 sekúnd za kolíziu s Gaslym v pretekoch, ale čo je ešte horšie, tak dva trestné body mu komisári uh, udelili. Má ich už 12 a v Baku pravdepodobne nebude jazdiť. Momentálne to vyzerá tak, že naisto, ale ešte, ešte, ešte sa tomu povenujme. Nahradiť ho moho, by ho mohol zrejme Oliver Berman. A Magnussen je vôbec prvým pilotom, ktorý pri aktuálnom systéme nazbieral plný počet trestných bodov. Naposledy dostal ban uh, Roman Grosjean. Musel vynechať, myslím, veľkú cenu Talianska 2012. No, Magnussen bol po pretekoch nahnevaný na komisárov, pretože on tvrdil, že súboji s Gaslym nedošlo k vážnemu poškodeniu auta, supera, a napriek tomu dostal 10 sekúnd, zatiaľ čo Ricciardo zničil Hulkenbergove preteky a dostal 5 sekúnd. A mne to prišlo, možno tých 10 sekúnd OK, ale tie dva trestné body, no neviem, neviem, či to bolo až také, také strašne vážne. A mne sa veľmi páčilo, bolo mi veľmi, veľmi sympatické, ako sa Magnusena zastal samotný Gastly, ktorý povedal, že ten incident toto to nič nebolo a že urobí maximum, aby tento trest zvrátil. Chcel sa porozprávať s komisármi. Neviem, či tak urobil, pretože táto informácia je včerajšia, my sa rozprávame v pondelok večer. Pridal sa aj Alonso, ktorý si myslí, že niektoré trestné body, ktoré Magnusen nazbieral, neboli zaslúžené. A aj Aja o Komacu tvrdil, že on to nebude riešiť pred novinármi, ale že to bude riešiť s komisármi. No ale zatiaľ to každopádne vyzerá tak, že Magnusen bude naozaj pauzovať. Jedine, že by v nasledujúcich dňoch došlo predsa len k nejakému prehodnoteniu celej situácie, ale nesom si vôbec istý, či to povolujú pravidla. Čo si myslíš ale o týchto dvoch trestných bodoch a o tom, čo vravel Magnusen, že, že to jednoducho nemuselo byť, pretože to povedal aj Gasly. Myslím si, že Myslím si, že to je více menej potvrzené, že zostáva na tých 12 bodech nevíme jestli nějaká arbitráž tam je možná, jak říkáš, ale nevím ani o tom, že by ház jako se nějak odvolal. Jo? Jako jo, Magnusen je naštvaný samozřejmě, ale myslím si, že to je hotová věc, že nepojede v tom baku, tam se samozřejmě nabízí ten Berman. E, co si myslím o tom, no přesně jak si říkal, jako ta nehoda nebo ta, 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 prostě ten incident, byl mírnější než ten incident Ricciardo Holkenberg a těch 10 vteřin bylo znovu ve srovnání s těma 5 vteřinama e, e, pro Ricciarda bylo těch 10 vteřin trochu nepochopitelných no a ty dva body k tomu jsou jako absurdní, absurdní. To, e, Alonzo má pravdu, ty body by se měly rozdávat za něco, co je, řekněme, nebezpečné, nebezpečné chování na trati, řekně nějaké vybržďování, nebo, nebo já nevím co, jo. ale eh, Johnny Herbert byl, byl, komisář za piloty a ten údajně to jako v tom měl nejak dost silné slovo, nevím, jestli to je pravda, ale něco takového jsem, jsem zahlédl, Já ja nevím, možno by si FIA měla rozmyslieť, jestli chce ještě Johnny Herberta, aby dělal toho komisaře. Ale zase na druhé strane toto je pořád ta sama písnička z toho samého flašinetu. Ne, nekonz, nekonzistentní, nevyrovnaná rozhodnutí komisařů, které ne, nedobré zdůvodnění. Prostě my sme komisaři a tak to bude a Takže tady toto téma je, je bohužel jako příliš časté A mně to, to přijde nešťastné. Navíc, když si spomeneš Loni, tak gasly byl, byl v nějakém nebezpečí těch 12 bodů. A tam zase jsem měl pocit, že všichni FIA a tak, že dělali všechno možné, jenom pane Bože, ať k tomu nedojde. Musíme ho dostat na to, a, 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 a když se mu ty první body škrtnou. Jako. A tady to Magnusena prostě napálili. E, nedivím se mu, že je naštvaný, myslím si, že je naštvaný právem. No. Jinak ty si spomenul toho Grozjana... Tam bola taková zajímavá situace, on vyřadil tři piloty tím svojim kamikadze manévrem. A ja už nevím, kdo to byl. Jeden z nich byl Alonso určitě, ale příští závod v Monze Tí tri piloti, ktoré Grosžan vyřadil v první zatačce, tak skončili na vstupních vítezu. Takže teď uvidíme, co se stane v Baku. Asi, asi to bol, v prvom, hneď na začiatku skončili, okrem grožana Hamilton Alonso. A nie som si istý, či nie aj Perez. Tak to narýchlo, keď sa na to pozerám. Hamilton, Alonso, Perez. Asi říkám, nespomenú si na to, ale vím, že ti tri byli potom na bedne hned za týden v Monze, takže, takže to, to je asi všechno k hásu. Je, je to absurdní, a, ale bohužiaľ nic nového pod sluncem. No. Ešte kratučko k Hülkenbergovi, tak on ešte počas víkendu v Zandvorte, tam vlastne prebiehala dražba o jeho pretekárskú prílbu, ktorej výťažok v celkovej sume napokon na 70 tisíc eur smeroval spoločnosti, ktorá vedie výskum na zlepšenie a zefektívnenie liečby lymfómu, to je istý druh, istá forma rakoviny. No, Hülkenberg štartoval desiatý. V pretekoch narazil do Cunodu, ktorý potom skončil. K tomu sa dostaneme, pretože Cunodová séria v Monze to je jedna tragédia. Dostal trest 10 sekúnd. No a jeho preteky zase Ricciardo, ktorý do neho narazil. Takže Ricciardo pomstil, dá sa povedať, svojho tímového kolegu, aj keď to určite neplánoval. Pre Hülkenberga to znamenalo 17. miesto v cieli, čo je druhý najhorší výsledok sezóny po 18. mieste v SPA. Hülkenberg za sebou nemá veľmi dobré preteky. Prejdeme rovno k Gaston Martinu. Uh, tak, poďme. Alebo si chcel niečo ešte k Hülkenbergovi povedať. Ne, ne. Dobre. No, komentátor David Croft. Uh, tvrdí, že, alebo teda povedal, že novinky týkajúce sa Adriana budú, Newyho budú známe tento víkend, najpravdepodobnejšie vraj teda jeho príchodu Aston Martinu. Ja ale tak do zatvorky dávam, že nezabúdajme na to, že ho oslovil aj Flavio Briatore z Alpinu, takže tu ešte sa môže čokoľvek udiať. Fernando Alonso skončil kvalifikácii 11. a po kvalifikácii povedal: na poznámku novinára, že bude musieť jazdiť rozumne že viac ako bystrý mozog v pretekoch by privítal vylepšené zadné krídlo alebo podlahu. Perfektná odpoveď inak. <laughs> v pretekoch nakoniec skončil 11. a na 10. Magnuse nás stratil necelé 2 desatiny sekundy. A on bol po pretekoch aj napriek 11. miestu spokojný s výkonom, z auta je však veľmi sklamaný. A prichodím aj strola, pretože toto bude kratučké. 17. miestom kvalifikácii vyrovnal svoj najhorší výsledok kvalifikačný v tomto roku. A v 19. miestom pretekoch aj najhorší výsledok v pretekoch v tomto roku. Na dve kola pred koncom sa udiela taká zaujímavá vec, ktorá podľa mňa nie celkom zvyšuje kredit Lansa Strola, pretože on zašiel do boxov, aby zajazdil najrýchlejší kolo pretekov. A tak či tak by zaň bod nezískal, pretože na 10. miesto strácal priveľa. To, tam, nemal, tam nebola šanca. Tak môžem sa pomôcť Verstappenovi a uchmatnúť ten bod, neviem, <laughs> McLarenom alebo neviem komu. No napokon mu to ale nielenže nevyšlo, ale na úplne nových pneumatikách zajazdilo 8 desatín horší čas ako najrychlejší čas Norisa na starých pneumatikách. Tak aj tu sa ukazuje ten rozdiel, nebudem hovoriť medzi jazdcami, poviem, že medzi autami. Tak ono je to jezdať auto, ako to... Jako um, nevím, si, chcelo zajedť jenom kvôli prestíži, nebo jestli chcel pomôcť kolegovi s motorem Mercedes, pretože v tej dobe držel nejrychlejší kolo Verstappen. Takže Aha, vidíš, áno, tak potom, potom opačne. Povedal. No ale mm. nakonec Norris zase v posledním kole zajel nejrychlejší kolo, stejne ako v Holandsku. E, takže, ako jo, no, tam není moc o, o stolovi, co ten má... Znova, on má, on má záblesky veľmi dobré do momenty, ale, ale inak je to dosť všední. No a Alonzo, myslím, že sme o tom už mluvili taky. Když to auto nejede, tak Alonzo strácí motivácii. Říkám, ja myslím, že jeho motivace je, že na titul mistra sveta už asi nepomyslí, ale myslím si, že chce ešte vyhrať aspoň nejaký závod nebo závody. A nevidí to ako reálne, takže tam i tam to je také nejaké utlumené, to nadšenie. Áno, Astom Martine sa v poslednom čase uh, síce chceme rozprávať, ale nie vždy je o čom. Tých, aj tých informácií o hľadom týmu je pomerne málo. Uh, takže aj tie výkony sú, sú neveľmi, neveľmi dobré. Sú v takom uh, vlastnom svete, na tú prvú štvorku uh, výrazne strácajú. A, tá zvyšná peťka má zase odstup uh, na nich. Takže čakajú nás posledné tri týmy, poďme k Vikarbu. No Daniel Ricciardo uh, štartoval 12. a následne dostal ten 5 sekundový trest za to, že vytlačil Hulkenberga z trati, o tom sme už, už hovorili. Potom dostal ďalších 10 sekúnd za porušenie uh, pravidel pri odpikávaní si prvého trestu. No keď som videl tie, spomala, tie opakované zábery, ako sa ten mechanik dotkol Aha, predného krídla. A, ten, je, to je, to by bolo neskutočne ľúto, lebo vedel, že vyrobil, vyrobil veľký prúser. A, takže Ricciardo mohol ďalších 10 sekúnd na svoje konto si pripísať. Napokon z toho bolo 13. miesto. A kto vie, ako by to dopadlo bez, bez toho, na, najmä druhého trestu. No ale Yuki Tsunoda, tak a jeho ešte pozantvorce tvorce podporil jeho bývalý kolega a priateľ Pierre Gasly, ktorý si myslí, že, že, tento Japonec si zaslúži šancu v Red Bulle a že to tak cíti aj, aj samotný Cunoda a, a chcel by jednoducho ísť vyššie, no kto by nechcel. No a Yuki dostal pred Monzou nového pretekového inžiniera, jeho doterajší inžinier Matias Spiny bol povýšený a o Cunodu sa stará teda Ernesto Desiderio. No po vypadnutí v Q1 eh, hovoril že má smiešný monopost, to povedal ešte do vysielačky, že má smiešný monopost a inžinier, práve Ernesto Desiderio, mu povedal, aby si dával pozor na to, čo hovorí, to inak bolo celkom také, taký, taký zaujímavý moment, a Yuki štartoval 16. A, a Jeho koniec prišiel v 8. kole po tom, čo do neho narazil Hülkenberg a je to jeho druhé vypadnutie v tejto sezóne. No a už som spomenul, že Yuki má v Monze veľmi zlú sériu, nie je to jeho obľúbený okruh. V roku 2021 a tak tu pri jeho mene svieti DNS, akože neštartoval, pretože mal problémy s brzdami. V roku 2022 skončil 14. OK. V lani ďalšia DNSK opäť neštartoval pre poruchu motora v zahrievacom kole. Tam si to určite pamätáme, viacerí, ako to, tam, ako to tam bolo. No a tento rok nedokončil po kontakte s Hulkenbergom. No, zaujímavé, že niektorí piloti majú také okruhy, ktoré im prinášajú ako keby smolu. Čo ty hovoríš na výkon výkarbu? No, Cunoda, neviem, či je o čom, ale tak... No, Čestne teď to řek, pretože, jak říká môj přítel Bruno, tady se nedá říct celkom nič. <laughs> Cunoda si myslím, že celkově taky, ako tam je stráta motivace po tom, co byl totálne přehlednutý v té diskuzi o ledne náhrady Pereze, nebo potenciální náhrady Pereze. Myslím si, že už ho to bere možná od toho maďarská, že už je takový nejaký, těžko říct. Ricciardo neukazuje nic zvláštního a i kdyby nedostali těch extra 10 vteřin nešťastných, tak by to na body nebylo. A Ricciardo mi taky príde už takový nějaký smířený, ano. že už jako vidí, že taky do toho do Red Bullu se asi nedostane a a takže viete, možno možná tak všechno, som sa nejak nemotal v, pořád v tom tiež. Možno budeme podobne stručne pri zostávajúcich dvoch tímoch. Poďme k Alpínu. V útorok a v stredu testovali Vimole, za volantom bol teda nováčik Jack Duhan a člen jazdeckej akadémie Alpinu a pilot F2 Kušmajny. No, definitíva ohľadom uzavretia motorového oddelenia Alpinu pre F1 by mala padnúť tento mesiac. Briatore, Flavio Briatore povedal, že o tom rozhodli predstaviteľa Renaultu ešte pred predstavitelia Renaultu ešte pred jeho príchodom na pozíciu poradcu. Ono ešte nie je úplne rozhodnuté, že čo, čo, bude s tým motorovým oddelením. Niekedy myslím, že koncom septembra by sme sa to mali dozvedieť. No ale zamestnancom vo Víri sa to nepáči. A v Monze aj vo Víri cez víkend protestovali proti zatvoreniu tohto motorového oddelenia. Bol to taký pokojný protest, myslím, že asi stovky zamestnancov na asi dvoch tribúnach. Tak ja som zvedavý, ako sa toto vyvinie, ale nevyzerá to pre týchto zamestnancov motorového oddelenia veľmi dobre. A tým priviezol do Monzy extrémne ploché krídlo, ktoré vyzeralo z istého úhla, tak ako keby tam ani ne, takmer nebolo. No ale ten výsledok nebol bohvejaký. Esteban Okon mal v FP1 a v FP2 problémy v prvej šikane. Podobne ako niektorí ďalší piloti, štartoval 15., skončil 14. Pierre Gasly, uh, štartoval 14., skončil 15. To je vlastne všetko, čo máme k pilotom Alpinu. O tom, že Gasly loboval za Magnusena u komisárov som už hovoril. Jednoducho, toto nebol úplne víkend Alpinu. Nebol a není to překvapení, pretože práve ten slabý motor na té Monze, ako je najvýraznejší ten efekt. To, to, nevím, jestli už o tom rozhodl Renault předtím, než přišel Briatore, to je to, že to budeme muset jim teda věřit, ale nevím. E, taky jsem něco slyšel, že, že ti zástupci té, té, fabriky, že řekli, že ten motor, který snad už je na Dynamu někde, e, že na rok 26, jako myslím, takže vykazuje velmi dobré parametry, ale tak zase co jiného mají říkat, že... To, je, to, by se dalo čekat. Takže ono je to, jako to je polostátní firma, takže tam ty odpory a takové věci hrajou velmi silnou, silnou kartu. E, ale těžko říct, no. Každopádně ten motor existující teď je nejslabší ze všech a to, jaký bude ten motor za ten rok a půl, to neví nikdo. Takže nějaké rozhodnutí padnout bude muset. Ono z historického hlediska, z historického hlediska, je to veľmi nezvyklé, aby tým, který je zároveň výrobcem automobilů, prostě civilních, aby používal iný motor než, než svůj. To byla, že je kdysi Alfa Romeo, Ferrari, Talbot, Maserati, BRM to, to jako bylo automatické, že měli svoje motory. I když BRM v roce 61 laškovali chvilku s motorama Coventry Climax, ale velmi brzy jako se vrátili ke svým vlastním pohonným jednotkám. Ale když se přeneseme do současnosti, tak to vůbec není nenormální. Měli jsme, což byli jako výrobci aut, ale ne takový typičtí, byl Spiker a Marusia. Ti oba používali motor Ferrari, jestli se nemýlím. No ale v dnešní době máme Aston Martin, který má motor Mercedes-Benz a nikdo se nad tím nepozastavuje. Takže ano, dobře, Renault je Formule 1 od roku 1977 dlouhou dobu, i když s několika přestávkami, je to jeden z nejúspěšnějších motorů, vyhrál řadu titulů a všechno, ale momentálně nedodává, takže asi nějaká racionalita tady bude muset převládnout a myslím si, že zástupci té továrny budou muset prostě něco ukázat konkrétního, aby řekli, hele, ten náš motor nebude horší než Mercedes nebo Honda nebo kterýkoliv Takže ako áno, je tam nejaká, nejaké politické pozadí v tom, ale, ale to ta myšlenka opustiť vlastný motor není zase až tak tragická, pokud by to prospielo tým. Hlavne, že Renault sa už dlhšie trápi presne s pohnou jednotkou, takže ta trpezlivosť asi tiež nejak sa, sa vyč, vyčerpá. 10 rokov, že jo? Od, mm. To, od, je, to, to nie, nie, je málo. teda. No. Mm. no a poďme k týmu, ktorý je úplne niekde úplne na chvoste. Poďme k Zauberu, uh, Stejku, Kiku, ako chcete. Zaujímavá zostava sa totiž stretla v garáži tohto týmu. Videli sme tam dlhoročného šéfa týmu a zakladateľa Petra Zaubera Uh, v istej chvíli tam bolo aj Stefano Domenicali na návšteve, ale aj Matia Binotto, ktorý je momentálne šefom projektu Audi a nechybal ani Kimi Raikkonen a hneď sa rozbehli bláznivé špekulácie, či náhodou Binoto nepracuje na Raikkonenovom návrate a na štartovom rošte by sme mali dvoch Kimijov. <laughs> Antonelia a Raikkonen. No. Uh, Valtteri Bottas v stredu oslávil 35. narodeniny, No ale tak ten výsledok tomu veľmi nenasvedčoval, že by bolo čo oslavovať, pretože 19. miestom vyrovnal svoj najhorší kvalifikačný výsledok tejto sezóny a prvýkrát od roku 2013 sa Monza nedostal do Q2. No a v pretekoch skončil 16. a napokon klesol na posledné 22. miesto priebežného poradia, keďže Nováčik, teda áno, v podstate Nováčik, Franco to zajazdil 12. miesto v Monze a Botasovo maximum je 13. miesto, takže Kolapín to preskočil hneď po svojich prvých pretekoch Botasa. No ale tak... Botas trpí spolu s čovom kvôli autu. To auto je, to auto je príšarné, pomalé, tá ich strata je obrovská. Um, podobne to je s čovom. Um, tretia kvalifikácia v sérii, ktorej skončil posledný. Druhýkrát uh, po sebe skončili oba zaoberi v kvalifikácii v poslednom rade. A čo skončil uh, 18. je to... je, je to, to mizéria, ja nemám iné slovo ako, ako mizéria. O, o to horšie vyznieva to, že len stroll A skončil 19. <rý> <rý> medzi, medzi týmito dvomi autami, ktoré sú jasne, jasne najpomalšie. A skúsme najprv, prosím ťa, alež iba, a, ak je vôbec čo k tomu povedať, k tomu výkonu a možno k tomu stavu týmu. A potom sa, budeme chvíľočku venovať tomu ako by to mohlo vyzerať s jazdeckým zložením v budúcom roku. Vieme, že príde Nico Hukenberg, ale to druhé miesto je ešte otázne. Tak jenom to trochu možno zesumarizujú. Áno, auto je přišerné. Ja som myslím minule zmiňoval, že Botas má to štiesti, že je 21. v poli 20. pilotu. No tak teď je 22. Toto je ešte väčšie šťastie. V poli 20, 20. pilotu a čo k tomu dodať? poďme teda k tomu, ako bude vyzerať, ako by mohla vyzerať tímová dvojica v zaoberi na budúci rok. Tak vieme, že tam bude Nico Hulkenberg ako jeden pilot. No a otázne je meno druhého. Šance bota sa na zotrvanie by mali byť po odchode dvojice Seidel Hoffman vraj reálnejšie, keďže práve táto dvojica mala bota sa vraj úplne ignorovať, ako keby ste nepočítala do budúcich rokov, teda minimálne do budúcej sezóny. Ale v prípade Binota by to mohlo byť iné, čo potvrdil aj Finn. A jeho tohto výsledky sú naozaj zlé, ale myslím si, že toto auto mu nedáva jednoducho priestor na nejaké výrazne, výrazne lepšie výsledky. A v piatok sme zachytili správu Autosportu, že práve Bottas má vraj tie najväčšie šance na zotrvanie v týme. Zauber, respektíve Audi mu vraj ponúka ročný kontrakt, on by však chcel dva roky, no vieme prečo samozrejme, pretože ak nedostane dvojročnú zmluvu, tak potom pred sezónou 2026 sa môže stať, že už to miesto nenájde nikde. Ale vraj by prijal aj rok s opciou. No a čo sa týka vlastne druhej sedačky, tak no to povedal, že okrem Botasa a Chowa, pretože samozrejme aj Chow vraj má ešte nejakú tú šancu, sú v hre aj rezervný jazdec týmu Theo Porsche, a junior McLarenu Gabriel Bortoleto, ktorý len tak mimochodom vyhral nedelné preteky F2 po štarte z posledného miesta, neskutočné. Na Bino to spomenul aj Mika Schumacher. Tak uh, ja som zvedavý, kto napokon dostane to miesto. Zatiaľ to vraj vyzerá na toho Botasa, ale aj mená ako Purcher, Bortoleto. Prečo tam nedať mladíka? Presne tak, pretože mají Holkenberka. Prečo potrebujú ďalšieho veterána? Nesmysl potrebujú někoho mladšího vedle Holkenberka, na kterém by mohli začať začít budovat jako nějakou dlouhodobější strategii. E, já vím, že sa mluvilo i Lawson, a nevím, jestli to... Jako Theo Porsche, to je tragédie, že se nedostal do Formule 1. E, ten suverén, byl suverénní ve v dvojkách, e, takže podobne ako... Vlastne... vlastně e, Drugovič a Polšer jsou jediní dva mistři z Formule 2, kteří sa jak nedostali moc do Formule 1. To e, sú so, v těch posledních letech. E, takže tam já nevidím smysl mít tým potaz Holkenberg. A jelikož ten Holkenberg je tam jistý, tak Botas proč? To už bych spíš si nechal toho žau, který ten tým zná, není o nic horší, ostatně je v celkovém pořadí před Botasem, ale jako jo, Porsche by byl, já Kola Pinto, třeba Kola Pinto těch devět závodů využije k tomu, že ukáže, že je dobrý a si nějací ti sponzoři za ním zůstanou stát, Protože to je, Formule 1, že? Ve Formuli 2 každý scháni peníze, ale když je to Formule 1, tak se víc lidí chce zviditelnit. Takže e, uvidíme, jaké udělá rozhodnutí to, jestli to je teda jeho rozhodnutí jenom. A, ale ja, ja bych Bota se určitě nezvolil, teda, kdyby to bylo na mě. Mm -hmm. No bude zaujímavé sledovať, ako to dopadne, ale to veľmi zaujímavé riešenie jeho situácie by to mohlo byť presne tak, ak by sa ukázalo, že že mu to ide a myslím si, že bohatí sponzori z Južnej Ameriky by mohli takisto byť lákadlom aj pre taký veľký uh, tím, akým bude raz uh, Audi. No, máme za sebou všetky týmy. a je to ešte taká malá mikrotéma a na záver, pretože len nedávno sme aj v tomto podcaste hovorili o možnosti posezónneho šprintového formátu pre mladých jazdcov a, a v posledných dňoch vlastne zvažovanie tohto nápadu oficiálne potvrdila aj Stefano Domenicali. A ten spolu s Liberty Media chce dať viac príležitosti mladým pilotom, čo ja kvitujem, uh, som jednoznačne za. Jednou z možností by teda mohlo byť uh, byť zvýšenie počtu štartov mladých jazdcov v tréningoch, hej, v tých FP1 a FP2, neviem, či aj v FP2, ale každopádne v tréningoch. Druhou možnosťou sú ale šprintové preteky mladých jazdcov, ktoré by sa konali po posezónnych testoch v Spojených Arabských Emirátoch, No momentálne musí každý tým nasadiť do týchto posezónnych testov oba monoposty, pričom v jednom z nich musí sedieť nováčik. No a celá vec by mala byť prediskutovaná do konca septembra, aby sa zistilo, či je to vôbec realizovateľné, tieto, tieto, tento posezónny šprintový pretek. No a George Russell tento nápad podporil, jemu sa zase nepozdáva to, že mladí jazdci dostávajú priestor počas FP1. No tento jeho uh, postoj je veľmi vtipný po FP1 v Monze, kde mu Antonelli rozbil monopost tak, že toto Volf povedal, že áno, Antonelli sa ospravedlnil a presne to sa robí v prípade, že vám dovezú auto také rozbité ako krabicu od Lega, ktorá sa rozsypala po izbe. A Max Verstappen bol menej nadšený a upozorňuje na to, že po sezóne už tento šprint nebude sledovať toľko, toľko ľudí ako napríklad počas sezóny a on navrhuje, že možno by bolo lepšie urobiť preteky v iný deň počas roka. Myslím, že tam spomenul nejaký útorok, alebo tak. Mne sa to celkom páči, musím povedať, ale neviem, či docenujem všetky klady a zápory. Aký máš postoj k tomuto nápadu? Neviem, ja si myslím, že by takový závod uvítalo více lidí. Áno, keď by to bolo po, po Abu Dhabi, tak, tak hodne lidí z tej 24 závodní sezóny bude dosť vycucaných. Takže my sme o tom mluvili minule. Sprinty mají byť série pro náhradní SC, hotovo. Teďka Domenika Lí nieco řekl, že by mu vôbec nevadilo, kdyby byl sprintový víkend každý víkend. A až já, mi vynechalo srdce no, teraz. Myslím si, že sme o tom dosť mluvili minule. Jo, závod, sprintový závod pro nováčky si myslím, že hodne líbí, by uvítalo proč sprintový závod, proč ne regulární závod, ale ta sprintová série během sezóny v tu sobotu by bylo ideální řešení, aspoň podle mě a bohužel nikdo mě neposlouchá. Počúvam ťa ja, počúvajú ťa naši diváci a poslucháči a, a, a myslím si, že my se tu rozprávali aj s viacerými našich hostia. Ne, viacerý, tak, nejsem, nejsem sám, ja, nie, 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 to môj nápad, ale je to nápad, ktorý totálne podporujú a myslím si, že by ho podporovalo více lidí a bylo by to zajímavé. No, asi pošleme nejaký hromadný mail Stefanovi Domenika, alebo mu to skúsiť. <laughs> Áno. Dobre, tak uh, najbližšie nás čaká veľká cena Azerbajdžanu. Uh, nie tento víkend, ale až ten, až ten budúci, takže nás čaká krátka uh, prestávka. Myslím si, že, myslím si, že sa hodí, pretože potom to bude tiež celkom zaujímavé. Uh, Máme to za sebou. Hostom 32. epizódy tohto ročnej boxovej uličky Deníka N bol dlhoročný štatistik, fanúšik F1 a tvorca projektu GP Facts and Numbers Aleš Norsky. Aleš, ďakujem veľmi pekne opäť, že si si našiel čas a ďakujem za tvoje jedinečné postrehy. Potešení na mojej strane. Uh, milí diváci, milí posluchači, tak ako každú epizódu, aj túto nájdete nielen na YouTube, ale aj v podcastových uh, aplikáciách. Okrem toho nás nájdete aj v aplikácii Deníka N a samozrejme na sociálnych sieťach. Pripomínam aj našu facebookovú skupinu Boxová ulička, kam sa môžete zapojiť do nejakých debát a diskusí. Na dnes je to všetko. Lučí sa s vami Lacov Urbán. Vidíme sa a počujeme sa po veľkej cene Azerbajdžanu. Ahojte.